Ach, keviče, fakt. Aj sem jedno studené. Čeren, dere, alebo gula. Ivan ide. Myslím, že nepríde. Príde. To jsem zvědav, co ten dneska poví. Ja to vidím takto. Prvá je hra. To je ako samé prvé. Keď sa majú ľudí na čo kúkať, tak zabudnú aj čo obedu, ale vím to podľa seba. Všetci ale vystenávajú, není sú penáze. No není sú. Ani tak skoro nebudú. To je ako za druhé. Ale sú tu naši fotbalisti. To je náš kapitál. Len sa v nedelu na nich rád nekúknite. Kerí fotbalisti v okrese majú také stehná? Takého beka, ako je Tibor, takého nemá ani Slovan. No prisťan zemi, že nemá. Povedal som, že nemá. Kto cez Tibora prejde? Nikto, ani dva pásaky. A tak by som mohol pokračovať ďalej. Treba im veriť. Treba ich v správnom smere povzbudiť a usmerniť. Treba im pekné povedať. Chlapci, ven z hostinca, nevyzíra to pekné. Aj vlasy vám budú smrdeť. Máme tu ináčie úlohy. Vážnejšie, zložitejšie. Napríklad husy na hríšti. No jak to vyzíra? A potom tí dresy a tí trenky. Tí teda vyzírajú. Alebo zelina veľa hríšta. Padne do nej lobda a pol hodiny sa hľadá. A aj lobda, aj chlap, čo hľadá lobdu. To tu už nemáme nikoho. Kto by tých hnusoby vyhnal do potoka? Ani koza sa tu nenájde, aby bola kto tú zelinu pozrážal. Nenájde sa, čo? Od fotbalistov steme výkony. Steme, aby nedelu čo nedelu vyhrávali, no. Kto by nestem? Ale my pre nich nevieme vytvoriť ani optimálne, ani minimálne podmienky. Už číkalo nás víťazstvo nad Orešanmi. V tréningových dávkach sme polavili. Ale je tu naša obec. Sú tu naše ženy, ktoré nás tu vidieť ve vyššej 1B sútaži. A nie ponížených v usacincoch. Prvé pije prvé mužstvo, dorast, len keď ostane.
športu na zdravie. Na ďalšie súťaže. Ivan, vypili si. Mama zasa. Zase.